Pekný večer, priatelia. Vítam vás pri počúvaní a sledovaní Harveyho kavárne. Dnešná relácia je špecifická dvomi vecami. A prvou je to, že poprvýkrát ideme aj vo vysielaní televízie Nitrička. A druhou špecifikáciou je to, že konečne máme v našom štúdiu profesionálneho moderátora. Mojím dnešným hosťom je bratislavská kapela Čad. Som veľmi rád, že prijali moje pozvanie. Čaute, chalani. Nazdar, ďakujeme. A poprosím vás pre tých divákov a poslucháčov, ktorí vás nepoznajú, tak skúste povedať niečo, pár slov o sebe, na čom hráte, na čom spievate a tak. Tak začnem rovno ja teda. Ja som Pišta Vandal, mám 42 rokov, pochádzam zo Svätého Jura. Koľkatky máš nohy? O, desiny, ale podľa toho, kde šijú boty. Čínske musí mať jedenástky, anglické desiatky. A americké som nikdy nemal. Ale mám, koľko to už, 42, hrám na gitare, mám niekoľko gitár. A mám 42 gitár, každý rok jednu si kúpim. Jediná vec, kvôli ktorej som sa v živote zadlžil, boli gitary a hudobné nástroje. A tam aj všetky veci, čo som podedil, nebolo ich veľa. Padli na toto práve. Vymenil som ich za hudobné nástroje. Aj spievam. Píšem básne. Ale bez briefy. Ja som Valer Tornát, ja mám troje bicie súpravy. Hrám v kapele od roku 2003. A dokážem toto. Talentované deti. Kľudne sa môžeš odprezentovať. Nie? Však som sa odprezentoval. Neviem, čo mám vlastne ďalej povedať. Ja iba hrám na bubny. A však ilustruješ. So železom robíš, vyrezávaš, do jedného filmu robil normálne veľký obrovský kríž. Áno. No, toto celého zvečerku. No, tak to bolo dávno, ale tak... Tvoje ilustrácie, ja to trošku sledujem na sociálnych sieťach. Hej, k tomu ma prinútila vlastne kapela, lebo ja som pôvodne chcel, aby môj brat nám robil všetky tieto grafické veci. Mm-hmm. On je ako profík úplný. A keďže nemal čas, mal veľa zakáziek, tak som sa na to dal ja. Postupom času sa to vyvinulo, že... To všetko už robím ja, už aj trochu profesionálne. Takže je to kapela, v tomto kapela ma pohnala ďalej. Super. A Valer je ináč veľmi skromný, ináč keď si pozriete, že na YouTube Baštrnk, čo má honí Mišo Kubovčík, tie veci, aj tie záchranárske a takéto, tak mnoho tých animovaných klipov robil práve Valerko. A to majú 100-tisícové pozretia, akurát tak on sa tým nejak nechváli. Ale aj to tak. No, aj prezident Kiska nám dal taký ten odznak. No, záchranársky kríž, je to má ten pes Bernardín a Valer. No, čiže ja som tam iba súčasť týmu. Nie, že to bola veľká vec, že všetci boli tam dojatí, akurát ty si... Ja som nebol, no. Nebol. No. A to vidieť, že on je skromný. Nie, a najlepší? Tak vysací zámek, sme skromní a najlepší. Jo, díky, no. Ja sa volám Ján Klíma, v kapele a v scéne mi hovoria kňeží, k čomu dospel takou veľmi zvláštnou etymologickou cestou. Ale, no takže mi hovoria kňeží, hrám na basgitare v Čade, som za to veľmi vďačný, som tu 3 roky. A vlastne zastupujem Bašku, ktorá je basgitaristkou Čadu z tej zlatej éry. A dokým to môžem robiť, tak som veľmi rád. A ty si, ja som to tak pochopil, keď sme sa bavili s chalami, že ty si ten vulgárny v tej kapele. Je to tak, beriem na seba ťarchu tých nepríjemných slov a hovorím za kapelu to, čo si ostatní netrúfnu. Chalani, ďakujem za odpovede. Inak otázka... neží aj bežec, ja ešte by som to rád doplnil, lebo on tak skromne. On dokáže zabehnúť každý deň bez toho, že by sa unavil 12 kilometrov. Keď to ide rýchlo, trochu sa spotí pod jednou pazuchou, ale keď svoj majstrovský beh lážo-plážo behom, sa vôbec ani nespotí. A potom skočí do studenej sprchy. Do studenej sprchy, a keď není sprcha, tak neskočí. Ale raz sa stalo, keď sme boli nahrávať album, že ráno si nepozrel tabulku a zabehol z Prahy do Kladna. A potom späť a potom nahrával basu. Je tak, ne? No áno, je. Takže potvrdil. A Janko je muzikolog, ja to všade hovorím, lebo on sa tým nerad chváli, ale je to chválihodné. A miluje Bélu Bartoka. On tieto temné melódie vlastne stále si popiskuje a ja to tak nenápadne, to tak kradnem do tých gitarových liniek. Si inšpirovaný tým môžem. Áno. A on to všetko vie zdôvodniť, aj to pozná. A on podľa nás veľa nepovedal o našej muzike, my to robíme tak, akože jak to cítime, jak sa nám zdá, že je to dobré a on to v svojej hlave analyzuje. Úplne nevieme presne, že čo tam má, ale či je to kritické, alebo pochvalné, ale... Pomenoval to niekoľkokrát presne, ani sme tomu nerozumeli. A
A vy máte aj nejaké hudobné vzdelanie? Alebo... Ja nemám. Ja mám music box. To som chodil na klavír a keď mi to nešlo, mamka ma bila. Bola tam hudbaj box. Hudbaj box. Že mamka ma tlkla, ne? Ale hej. Chodil som na klavír. Ma vyhodili po 7 rokoch. Mama bola učiteľka, išla do školy v prírode a celá jej 7-ročná snaha, ktorú do mňa teda investovala, tak to som za 2 týždne dokázal tak splundrovať, že ma normálne boli prehrávky a ma vyhodili. Aj si nejako rekreačne zahraš ešte na klavíri? No, nenávidím klavír odvtedy. Fakt? No jasné. Aj keď je v nejakej hudbe, tak to vytesňujem. Normálne keď idem na klavírny koncert, že sú tam 4 piána, tak nepočujem nič. Takže nemôžeme čakať, že v čade nejaké klavírne linky by sa objavili. Mal si také ambície, ešte keď sme chodili tie prvé albumy nahrávať a doniesol klavír a že my toto dáme do jednej pesničky a iba to tak ako naznačil a zvukár, že no ale to musí byť presne nahraté, vyserte sa na to, to tam nedávajte. A tak sme to aj, som sa urazil a doteraz mi to zostalo. A už sme to nikdy tam nedali. Aj som si kúpil synťak, ináč existuje synťak, ktorý ti hrá melódiu a svietia tie... Klávesi, že kde máš stláčať. Kde máš stláčať, no. A tak som to aj stláčal, nevládzem to. Stláčam to rýchle. A tak ono to je aj fyzicky náročné možno. Je, a hlavne tie pedále. Napríklad Janko hrá krásne aj na klavíri, aj pedále tie tri ovláda dolu. Niektoré majú iba dva ako vlastne automatická prevodovka. Ale ty si chodil, ako, ty si chodil od malička tiež, nie? Na hudobnú. Áno, chodil. Na zušku. A ty si Harvey chodil? Nie, ja som samouk. No, by... Akože ja som chodil k dvom učiteľom, jeden bol z takej hudobnej školy v Bratislave, že Andante, odtiaľ bolo strašne veľa hudobníkov a mne to tam proste nevyhovovalo, dali do mňa nejakú, že budeš chodiť na tieto hodiny a potom budeš chodiť na teóriu a to som úplne iba skončil, to nedokázal som tú teóriu vôbec pochopiť, ano. Ale potom mi z rodiny príslušník jeden Ujo našiel bubeníka, ktorý hrával... Povedali mi, že záložný bubeník Elánu, to neviem, či tam nejaký perkusionista nebol iba. A ten ma naučil akože tie základy toho rokového hrania a to ma vlastne už, poďalej som ako keby, že už išiel sám. A to bol ten základ bol dobrý. Áno, áno. Ja, to je dobré mať také, že inšpiratívnu kapelu nejakú, že vo svojom okolí. Ja som zo Svätého Jura, že tam sme vznikli, ne? A tam hrala Metalinda, tam mali skúšobňu. Tam bol Martin Cepka, basák a u nich v pivnici. A jak sme chodili do Vinohradu s mamou, s tatom, vždycky tam trískali. Ja som že ešte tu počkajme pri tom okienku, také v záchodové okienko, z toho sa rinul rachot v sobotu ráno. Ne, poď, to je strašná hudba, poď už, ale toto. A potom ešte tam hrali Čenkové deti, tam boli takí súrodenci Korkošovci. A oni to prebrali tú kapelu, tuším, alebo nejak tam boli. Potom čo to Hladné krky sa volali, išli aj turné nejaké a tak. A tí nám aj nahrávali prvé demače. A je dobré, že takí, že keď sú starší a takí normálnejšie, že povedia, že chyť si tú gitaru, jasné, aj za bubny, sadni si za to. A vieš, že môžeš pričuchnúť k tomu. Lebo potom nám napríklad pán Siarský, ešte zo starých čas, to si nepamätáte, nám pojíčal bubny a že nakoľko to chcete. Ja hovorím, že asi navždy. Potom nám ich zobral. tak sme nevedeli šlapku používať, takže... A ja som toto zase nemal, ja som nemal v okolí žiadnych muzikantov, iba v Starom meste vlastne PKO bola akože sála, kde sa stále hralo a tam som chodieval ako s obsom a počúvať, tiež tam boli aj nejaké skúšobne a tam sa ozývala hudba, neviem, či to nebola Karpina sem tam, možno nejaký Hex, keď tam hrali veľký koncert, to mi tiež ľúbilo, ale ja som to išiel tak, že ja som do hudobnín chodil a tam boli nástenky a tam boli vlastne inzeráty, že kto hľadá koho. Áno. A ja som takto zháňal kapelu. A nikdy sa mi nepodarilo nič zohnať, až potom sme sa v Jure vlastne stretli. Ako osobne. A čo je vlastne prvá kapela, v ktorej si začal pôsobiť? Nie, ja som hral ešte v nejakých kapelách, ale to nevydržalo vôbec dlho. Ani to nebolo žiadne, že koncertné, ani nič. Áno. Ale Valer hral v Metallica Revival a ho vyhodili odtiaľ, lebo si robil srandu z toho. No, pridával si tam tóny. Hej, Intrepide som hral. Tak podľa mňa to posúval niekde inde, ak Ulrich to hrá, vieš. Ja som to nedokázal tak hrať, ako on. A oni to majú okopírované do posledného detailu, ešte aj keď Half tomu spevákovi padlo brnkátko, tak tam vždycky upadne tomu, čo to hrá, zdvíha. A ja sa ťa rovno spýtam, lebo ja tomu moc nerozumiem, ja som není ani nejaký veľký instrumentalista, ale čítal som také názory na Ulricha, že on
že nie je dobrý bubeník. Čo si ty o tom myslíš? Ja si myslím, že je na Metalliku super bubeník. Áno? Ja si myslím, ja som totiž s ním pozeral jeden rozhovor, čo bol na nejakej akademickej pôde v Amerike a oni najprv, skôr než on došiel, vymenovali, že čo oni dosiahli. Áno. No a to bolo proste, že v kúse len opakoval, koľko Grammy a koľko cien a tak, a on bol ešte aj ten typ, že on bol schopný sa postaviť k zvukárovi, nejakému najlepšiemu vtedy metalovému alebo rockovému zvukárovi, a on mu povedal, jak to má spraviť. No a potom akože z toho vznikli tie albumy Injustice for All, kde není basa moc, alebo tie ďalšie, kde majú zvuky, tie bicie zvuky jak z nejakej komory. Áno. A on bol toto proste schopný akože spraviť, a síce tí ľudia na to spätne akože nadávajú, ale tie albumy milujú. Čiže podľa mňa akože nemal nejaký záblesky geniality, teraz je už starý a už to samozrejme nedokáže tak hrať. Ja som tu to hral, tie pesničky, a podľa mňa sú strašne ťažké. Áno. Oni majú aj ťažké tie, keď sa to má hrať akože presne, ako oni to hrajú, tie Master of Puppets a tak, to je úplne akože som sa zapotil pri tom. Takže veľmi akože komplikovaná hudba, ja vôbec nezávidím. To, že sa pýtali toho zvukára, že počuje, čo ti ten Ulrich hovorí, že pridaj buben, pridaj buben, uber basu, buben pridaj. Ne, to má aj Valer doteraz. On mu celý ten mix zrušil a povedal, že jak to má spraviť. Tak akože to by som sa ja neodvážil nejakému zvukárovi povedať. To Valer nenávidí zvukárov gitaristov vlastne. No. Oni dávajú gitary do popredia a potom není bubon počuť. A Kneži to má zase s basou tak. Nenávidí všetkých. Nie, akože je to, toto je väčšiný boj, že prečo je, že Ulrich je zlý a neviem čo, ale väčšinou to hovoria ľudia, ktorí nezažili sa postaviť pred 100 000 ľudí a zahrať. Za ľahko potom kritizuje. Čo majú hovoriť chalani z Misfits, ktorých trička nosí Metallica, a Misfits hrajú punkové koncerty a Metallica vypredáva haly po celom svete, ne? Musel byť nahnevaný na to. Super chalani, ďakujem za odpovede. A ešte, ja som dnes rozmýšľal nad tým, taká otázočka ma napadla ohľadom toho vášho názvu. Lebo viem, že je taký americký horor, ktorý sa volá Chad. A potom je samozrejme africká krajina, váš názov, s čím súvisí? To je tá africká krajina. Áno? A to nemá žiadny súvis s ničím. S nejakým novinovým článkom v 94. čo vyšiel. A volajme sa, že Chad, je to. Teraz by sme sa nejak ináč nazvali, aby to malo taký cvenk. Chceli sme to aj premenovať v 95. na kanálový poklop, keď boli v móde tieto dvoji. Montážna jama. Áno, montážna jama. Hasiací prístroj. Hasiací prístroj, UV deska. A čo ešte boli, aké takéto? Elvisov žvizlák. Elvisov žvizlák, to malo byť jasné. A potom najstrašnejší názov, čo nám vymyslel jeden kamoš, mal byť, že Vaginal Funeral. Potom bol ešte... To bolo z tých metalových. Áno, áno, potom zase kamoši mali, že metal, počkej, Fekal versus Kadaver. A... No a takéto. Ten Chad si to tak ide a už nikto nevie vlastne, čo to je. Je to niečo ako logo automobilky Škoda, že nikto nevie, čo je ten týpek tam a to je okrytlený šíp. Tak aj my tak. Aj, akože my sme to z DPA mali podobne, lebo tiež to je skrátka, tam boli rôzne varianty a mystifikácie okolo toho vznikali a každému sme hovorili, že to niečo iné znamená, a v podstate to už potom po rokoch nikto ani nerieši. Teraz je to podobné s tou kapelou, oni sa volajú, že 29. august, nie? Zaregistroval som. A oni, keď majú koncert, tak si všetci myslia, že ten koncert je 29. augusta. Chalani z rozporu to minule vysvetlovali v nejakom príspevku. To je hrozný názov. A my máme úplne zlý názov, lebo Chad je síce z Č, to nikto na svete nepozná, tak áno. Musím písať, keď píšem niekde, že zvukárom alebo čo zahraničným, že ako sa to číta, TH a D, a tak to pochopia v pohode, ale keď to dáš vyhľadávať, že C a D, tak CAD, CAD je akože najznámejší software na 3D áno. Veci, na plánovanie budov. Ja som to zistil dnes, keď som si púšťal vaše pesničky na YouTube, na televízory, tak tam nemám diakritiku a bol problém, že keď som dal CAD, tak tiež mi tam vyskakovali také všelijaké veci s vami nesúvisiace, no. Ale potom sa to nejako podarilo. To software, jak zariadiť izbu. No, Chad, punková izbička. Architektonický software, CAD. Ako dlho, koľko rokov funguje Chad? Od 94. A ja som tam však najstarší. Vidieť to síce není, ani počuť, ale hovorím to rád. No a potom prišiel Valerko v 2003. Uh-huh. No, ale Segra prišla v 98. Takže z pôvodnej zostavy v podstate len ty si iba ja a Baška, lebo ona je stále súčasťou tej Segra, vlastne Valerova manželka.
A ona prišla v 98, keď Barsak sa na to vykašľal, no a teraz je na materskej. Vlastne sme takto, že štyria plus ešte antropomorfní členovia Jovi Škarpáty, veľký karpatský bastard, ktorý nám vypomáhal, a tiež Hulo, ktorý hral v Testimony v Davovej psychoze. A ináč, u iných kapel. Áno, áno, v Milión kapel, v Lumen a tak. Ináč, ja Kneží, to som nehovoril, v Rozpore hrával. Tam vlastne dostal prezývku Kneží a ešte hrával aj, že Punk Funk Genius, to bola kapela, ktorá bola veľmi kvalitná. A za tie dlhé roky pôsobenia, koľko albumov máte na konte? Máte to spočítané? Ten prvý bol Dead Nation, nie? Hej, a že to sa ani nehrátajú. Ja som inak začal rátať históriu, keby od znova, keď Valer prišiel. Mm-hmm. Tam bola Psia krv, Súkromná vojna, Ťažký kov, Kovadlina, Bastard, Zabima a teraz budeme... A máte vy subjektívne, keď sa spätne pozrite na tie albumy, taký, že, ktorý máte že vyslovene že obľúbený a potom taký, že možno najmenej ho máte radi. Ja mám obľúbený toho Bastarda. Mm-hmm. Keď ja teda nepočúvam nič naše, čo máme. Ja vždy sa toho tak presítim. Ten moment pred vydaním, lebo ja tam striham aj tie klipy do toho a to vlastne počujem pesničku 100-krát. Takže ja mám toho dosť. Ale ten Bastard sa mne ľúbi, aj keď to ľudia mi písali, že to im znie, že je to nejaké jednoduché a neviem čo. Podľa mňa sa nám podaril dobrý zvuk, dobrá atmosféra toho bukletu s muzikou spolu a tak celkovo taký celkový balík bol dobrý a ešte to malo aj zahraničný úspech celkom. Áno. Ten názov celkom zarezonoval, ne, že Bastard, je to také, že každý vie, že čo to je. Ale akože musím povedať, že aj ten prvý, tá Psia krv, má veľký taký, akože je taká zaujímavá, taká iná. Aj sme to ináč nahrávali, tú Psiu krv sme nahrávali spolu, nie? Tak bola? No. No, akože jak liveko v štúdiu, to sme mali za deň hotové, alebo maximálne za dva. Podľa toho, jak sme si dali dlhý obed, tak sme si to ideme ešte druhý deň nahrávať. No, tak to bolo tak, ale teraz už sa to tak akože profesionalizuje, hlavne teda však Valerko za bubnami, on to drží, to je taká kostra. Kniežík, ktorý fakt, že fachčí jak drak, tak im to funguje a už potom to zašuštím nejako a dám tomu dušu textami. No. Takže takto. Tak oni sú profíci, že Baška bola super. Baška má zase svoj štýl iný úplne. No. A tak to nejak funguje. A tie albumy, neviem, Kniežík to vidí ináč, lebo on nás poznal tie albumy vlastne, keď s nami nehral. Že? Hej, my to ako inak, ja to neviem vôbec posúdiť. Akože ani nehovorím, že je to skvelé, ani nehovorím, neviem čo, že by som sa z toho dosral. Ale čiže nemám od toho odstup, neviem vôbec povedať. Len akože naživo sme skúsili zahrať celý album iba Bastard, sme robili turné iba s tým, ale tam každá pesnička akože fungovala. Že celé sme to hrali od prvej až po poslednú pesničku a tam to malo proste, dobre to bolo celé na konci. Je to podľa môjho názoru výborný album. O, dík. On sa tak nejak, ale ťažko sa rodil napríklad. Takže aj keď že tie songy sú jednoduché, ale samotné to nahrávanie, že to bolo pekelné, že tam sa nič nám nedarilo, tam v štúdiu bola zima, strašná, ešte texty neboli dorobené nejaké, gitary sa mi tam pokašľali, no neviem, celé to bolo také komplikované. Baška nebola tehotná vtedy náhodou? No, Baška bola tehotná, takže ona narýchlo došla basu zahrať a utekala. To asi jediná baba, že tehotná, čo album nahrávala tam v štúdiu. V Šárku sme to. No, tak. Ty, Knežíku, čo ty na to? Už povedz. Ja ako hrajúci fanúšik môžem tlmočiť názor zrejme mnohých fanúšikov, však na tej topografickej kvalitatívnej mape vašich albumov, okrem jedného vrcholu, ktorým je Bastard, lebo tam sa preseklo veľa takých dobrých vecí naozaj, že naozaj to proste funguje, tak ten úplne prvý, kde sa spieva, to je, ako sa volá? Psia krv. A tam sa niečo začalo, aj tá lyrika. Ja to vidím aj z toho pohľadu, že Pišta vtedy vydával v predchádzajúcich rokoch básnické zbierky a myslím si, že mal takú dobrú slinu lyrickú, že keď písal texty, tak to písal ako rozpísaný človek. Nebola to ako nárazová činnosť, myslím si. A to je naozaj veľmi jedinečný album, atmosféra a tak, všetko tam funguje. A potom Súkromná vojna, ktorá išla hneď potom, je preomová, lebo myslím si, že veľa ľudí začalo práve vtedy Čat počúvať a keďže to bol ich iniciačný zážitok s kapelou, tak vlastne všetko neskôršie porovnávajú práve s ním.
Niečo tam bolo aj zaujímavé vlastne, že tá doba, teraz jak to hovoríš, mi to napadlo, že tam aj vandali fungovali. Mm-hmm. To bola tá istá zostava sme boli, taký, že melodický. To bolo viacej také do rock and roll, hey, podľa mňa. Ale bolo to bláznivé, teraz keď to počujeme s odstupom času, tie prvé nahrávky, že to bolo úplne že bez ambícií, že sme do štúdia 5 vecí nahrali sme, zaspievali falošným spevom, ja som si myslel, aký som frajer. Teraz keď to počujem, že tie vole. Ale ľudia si majú spojenú nejakú emóciu, však sme aj dosť koncertov odohrali. Mm-hmm. A tiež nás to inak veľa naučilo. My sme išli napríklad turné s kým sme, s HTčkom, veľa koncertov. Mm-hmm. To bolo, že punková kapela, že aj že kamoši a tak. Ale napríklad so Slížami sme hrali a to nemalo vôbec pre nás zmysel. Lebo ľudia, čo chodili na Slíže, vôbec nestali o žiadnu predkapelu. To je také, že mnohí túžili, že je, že ísť na turné s veľkou kapelou. To nemá vôbec zmysel. To je úplná blbosť. Radšej sa sám presekať po malých koncertoch, kluby, fakt to obiehať, jak s veľkou kapelou ísť a byť tam zažebráka. Ono možno je to aj o tom, že tá fanušikovská obec Slížov je asi možno niekde no inde. No iná, to sú normálni ľudia, ktorí počúvajú normálne všetko v rádiu a Slíže, no a majú to radi. No a my tam prídeme, akože tvárime sa na nejakých rock'n'rollistov, punkáčov, tak nerozumejú tomu, nepoznajú to, ani nemajú o to záujem. Ale takisto bolo potom, sa to nejak preklenulo, že sme hrávali z očí v oči, s nimi sme išli a to už boli, oni boli v tej návrchole, tie babské kapely, akože babi ich mali radi, chodilo tam veľa a došlo nám, že je to totálna taká vtákovina, keď pod pódium v Nitre, to bolo práve v pekárni, také dievča tam stálo celý čas a cívelo na bašku, na našu basačku a potom ju potiahla za agate, ne, za nohu dole, že teta, že prosím vás, že kedy ide z očí v oči? Vlastne oni len čakali, že kedy skončíme, vypadneme a tak. Takže nemalo aby to... boli v prvom rade. Aby boli v prvom rade, aby videli tam na krásneho speváka a tie flanelky. Ale to boli dobrí chalani, aj dobre im to šlapalo, ale my sa tam nehodili. A tiež aj na tých punkových akciách napríklad s Vandalmi sme boli podľa mňa takých, že taký ťažkopádny. Vieš, že ten punk má takú radostnú iskru, my sme to nevedeli tam dať do toho. No nevedeli sme sa pri tom uvoľniť. A často nám hovorí, že vy ste metalisti, čo hrajú punk, ale ja punk počúvam, že úplne, že odmalu. A tej, podľa mňa tak prepojené sú tie scény a tí členové kapiel sa poznajú a robia sa spoločné akcie. Ja by som v tomto nejaký problém nevidel. Že to len keď napríklad, že na koncerte, že vidíš, že staré pušky dajú, alebo fialky. Áno. Ale tak to funguje úplne inač, ak tam dojde nejaký metal punk. No, v tom, a akože my keď sme si robili vlastný koncert, tak tie boli dobré. Tam došlo tam áno, proste 400 ľudí a bolo to super. Čo sme to krstili, CDčka, randali. To keď sme tak zatlačili na to, že po svojej linke iba a tých ľudí, ktorí nás poznali. No, vtedy tak ono, ja to beriem, alebo vnímam to tak s tými supportami, že je nejaká kapela, ktorá má nejakú veľkú fanúšikovskú obec a je to v podstate taká v úvodzovkách možno pomoc tým začínajúcim kapelám, že zoberiem tú kapelu, ľudia ju vidia, alebo má nejaké koncerty a je to podľa mňa fajn, že takýmto spôsobom sa tým začínajúcim. Ale nezrýchliš nič. To, že ťa ľudia rešpektujú, alebo ne, ti nedá status pred kapely. Uh-huh. Iba roky, makačky, alebo nejaké hity, kto vie spraviť. U nás to je, že roky makáme a aj tak je, že prd. Ale u niekoho to je, že má pár hitov spraví a mu to funguje. Uh-huh. No. Ale tá scéna je veľmi malá. No. A už sa zdá, že tí, čo na tom nejakým spôsobom že zarobili, alebo sa im podarilo, pár kapiel asi, neviem kto, teda. ale akoby my druhý to musíme splatiť všetko svojou aktivitou a to, čo to vrážame. Vieš, že jeden tú jamu vykope, že spraví jeden úspešný festival a 10 spravia festiak, na ktorom prerobia. Aj. Aby tá rovnováha vo svete v živote bola. Tak my sme tí, čo zahádzujú tú jamu. Chalani, ďakujem vám veľmi pekne za odpovede. Ja by som navrhol si urobiť takú krátku hudobnú prestávku pre mňa, keďže vy sa chopíte svojich nástrojov a zahranete nám priamo u nás v štúdiu nejaké vaše pesničky. Dobre, tak poďme na to, jasné. Plitký hrob! Keďže sme bývali priateľi a tí, ktorí verili, že spolu svet zmenia a my sme si zmenili na svet zostanou mnávky. Než zmenia som, ja verím na zázraky. Nechom
blázon, čo verí, že je krása, co se tým, že si ti pohrdal, si strašně, jak čo tyčí do neba, holými rukami, kopem rok pre teba, pojď tak, pojď tak, pojď tak, pojď pre teba, kopem tento hrob, tak pojď tak, pojď tak, pojď tak, pojď, lidský hrob, lidský hrob, pojď tak, pojď tak, pojď tak, pojď pre teba, kopem tento hrob, tak pojď tak, pojď tak, pojď tak, pojď. Bojuje bezbranný, okrem našou vrakou je chraný bezbranný. Zradu nenávidí, kdy jsi si ho vlúbil. Hledají já pod život ľudí. Posíláš mi hrášky po zemi, po vodě. Budeš mát v tobě a vrabíš o svobodě. To již mi zahrdou, chceš, aby jsi to zapal. Já mu to pre těma vyhrabal. Pojď tak, pojď tak, pojď tak, pojď pre těma. Pojď tak, pojď tak, pojď tak, pojď tak, pojď tak, pojď. Lidský hrob, lidský hrob. Pojď tak, pojď tak, pojď tak, pojď pre těma, to ve mne to rov. Tak pojď tak, pojď tak, pojď tak, pojď. Takže po hudobnej prestávke sme znovu naspäť v štúdiu Harveyho kavárne a budeme pokračovať vo veľmi príjemnom rozhovore s chalanmi z Čadu. Idem sa vás spýtať, neviem, ak si ešte budete pamätať, aké boli úplne také vaše že prvé kontakty s tvrdou muzikou. Môj prvý kontakt bol cez bratranca, ktorý je o dosť starší odo mňa. Ja som teda s bratom bol, môj brat je o 2 roky starší, takže my sme boli taká akože dvojka. A on, sme počúvali nejaký dance floor, iba a Scooter a tieto blbosti. A on nám dal Metallicu and Justice for All, že to si vypočujte. A v zápätí za tým nám dal takú na kazete napálenú Karpinu. Z koncertu, lebo Karpina mala taký punc, toho, že nikdy nemala album hotový a že vlastne sa to všetko iba z ruky do ruky predávalo. Áno. Na kazetách. A to sa mi hrozne ľúbilo, aj tá Metallica, vlastne tak nejak to začalo a potom môj bracho tomu prepadol a kupoval si proste ďalšie Slayery a Pantera a hardkorové a punkové kapely a potom sme už na koncerty chodili a tak sa to rozbehlo. No, ja by som ešte zašiel asi do obdobia komunizmu. Nie, tam bola tá tvrdá hudba, ešte však tá Metalinda, ale potom ľudia, ktorí boli že vo vedľajších barákoch, aj keď som teda že z Vidieka, tak ale mali sme tam bytovky. Ano. No a tam bol Barry, metalista, Braňo, ktorý kokos mal nášivky, mal, neviem, Halloween a Kiss a všade to písal. To takže nápisy. Tebe sa aj ten vizuál páčil aj možno predtým, než si nejaký... Úplne, že všetko, že čo to vlastne je, ne? A potom som videl nejaký klip, kde nejakí blázni ťahli za sebou rakvu. Ty vole, toto som nikdy nevidel. Tá poetika tej smrti a tá estetika. No a tak ma to úplne tak opantalo nejako. Som si začal o tom študovať a samozrejme cez Metalliku, ale to bolo také, že som to mal rád a zrazu som objavil, že úplný, že ty kokoze, že tam je 10 levelov tvrdšia muzika, ktorý bol na vrchole ten dead metal, alebo teda začínal, bol tak vo veľkom, ne, dead a neviem, a potom ešte, že Slayer, Sound of Heaven, ten album, ten ma úplne, že odrovnal. A potom už som prepadal úplne undergroundovejším kapelám, platňám, čo som si objednával, aj zvonku, vydával som platne, menil som to do sveta, také kapely, že ktoré vydali nahrávky, že ja neviem, že 100 kusov, 7 palec, no, akože. A mám to dodnes, a mám to rád, je to taký, že kus histórie a oprašujem to. Takže ten underground je úplne že taký krásny, a že od tých nadšencov až po tých absolútnych profíkov a po celebrity. Ale sranda, že človek to tak vníma, ne? Ten oný Simons z Kiss, tu jeho biografiu som čítala, on tam hovorí, že oni boli hviezdy totálne, ale začal chodiť zo Cher,
s tou speváčkou a si, že on bol undergroundový muzikant pri nej a pritom vypredávali po celom svete arény, ale ona bola hollywoodská hviezda, že to bol úplne taký level, že mravec proti dinosaurovi. A ešte ona ho dávala do laty. To je celkom pekná kniha, inak to odporúčam, že jak to funguje. A s odstupom času, teraz Bruno Skrabatoru vydal knihu pred pár rokmi, sa volá Revolticon. Uh-huh. A my sme ich tu brali, že, že oni sú už tí, čo dosahujú na tie svetové méty. A v podstate to aj bola pravda, ale keď si to človek číta, tak to bolo, že oni boli, že furt, že bola im zima, boli hladní a furt boli na konci a furt boli pred kapela a my sme ich tu videli, že ty kokos, že to sú tí, čo sa dotýkajú hviezd. No, ale nie. A ich to totálne, ich to vlastne, neviem, znivočilo. Boli frustrovaní, potom sa rozpadli. A teraz však oni Bruno hrať ďalej, že Hypnos. Ale boli to strašne ťažké časy, že človek si nevie predstaviť, čo museli všetko urobiť preto, aby sa dostali aspoň na tú európsku úroveň. No, že vtedy to proste bolo tak, že ja si to tiež pamätám, že som tak strašne obdivne na tieto kapely kúkal aj metalové a že sme mali, som mal taký pocit, že sa proste tam dá niečo akože perfektné dosiahnuť, veľké, ale sme vlastne ako keby vôbec nevideli, alebo nebola taká informovanosť, že tie kapely o tom nehovorili, že vlastne jak oni sú stále zavretí v tých dodávkach a stále fakt, že hladný a to sme nevedeli. Že to hladný bez peniaz. Nevedeli sme tú odvrátenú stranu undergroundu. Hej. Ale ináč pre mňa ešte v tej dobe, v tej akože staré, však už tie staré sú ľudia, ktorí sa narodili neskôr, bola zásadná ináč objav, že Slobodnej Európy, Pakáreň, keď vyšla, a Davovka, Antropofobia. To mi úplne že zmenilo vnímanie, že wow, že toto má taký drive, ktorý napríklad taká, že metal je agresívny hudbou, ale často nie je agresívny výrazom. Je len málo kapiel, kde ten hnev ozajstný a v tej punkovej scéne, to mi úplne vtedy tak rozkvitlo, tak to bolo totálne, že toto som hľadal. Tú energiu, fakt, že ten protest, taký ten vzdor. A potom však samozrejme, že Zóna a všetky tieto veci, a to už bolo jemnejšie. Áno. No, ale tá Dávovka, keď vydali ešte Svet žaluje, ten druhý album, taký zvláštny, že fíha, to malo brutálny drive. Mne sa zase z undergroundovej scény z bratislavskej, slovenskej ľúbil hardcore a bola tam scéna, vlastne chodilo sa na koncerty do Bunkra, potom do Bernoláku, do Čajovne a vždy sa tá scéna presúvala na také malé kluby. Ano. A tam chodili maďarské kapely, rakúske, slovenské, aj z východu všelijaké straightedžacké a mne sa to proste ľúbilo, že sa tam nesprdeli cigarety a pivo iba málo sa tam pilo. Ano. A proste išli sme si tam ako keby, že zamošovať, zatancovať, spotiť sa, úplne spotený domov sme chodili cez celé mesto a vlastne z tej scény tuším aj ty pochádzaš, Knežíku, že? No, ja som sa s tvrdou muzikou prvýkrát stretol na základnej škole, jednak cez môjho brata, ktorý je všežravec hudobný, ekuména, miluje hudbu a hoci je programátor, tak veľmi dobre hrá na gitaru. Takže cez neho Nirvana, Nevermind, cez mojich spolužiakov slovenská scéna, Zóna, davová psychóza, Konflikt. Nejak tam došlo k tomu elementu, že čím to bolo tvrdšie, tak to malo stále takú príchuť, ako keď niekto je hrdý na to, že pije tvrdšie. Takže nejak sa stále prituhoval v tomto smere a vlastne cez nejakú priateľskú linku, ako Valer už naznačil, som potom hral jednak v našej punkovej kapele Divízia a potom v hardkorovej kapele Point Blank Range, ktorá bola taká spriateľená kapela, väčšinou predkapela kapely Aborance. Zdieľali sme s nimi skúšobne, jazdili sme s nimi sem a tam. To bolo výborné. Tá scéna, keď bola pri chuti, tak mala obrovskú životadárnu schopnosť, ako to už spomínali. No, teraz časy sa zmenili trochu. Trošku to vošlo do toho, takého do tej, že sa rozdrobila aj tie štýly, sa pridali nové, nejaké metalcore a tam bol vlastne old school, new school, hardcore a tak ďalej. A potom začali nejaká časť kúkať na tých druhých, že či majú obuté topánky z kože, alebo Kroxy. Alebo neviem čo. Kroxami nikdy nič nepokazujú. Správňaci chodili v šušťákoch, lebo tie neterorizujú zvieratá a tak ďalej. A to bolo také už trošku akože moc ideológie a politiky do toho. Ono podľa mňa všetko, keď človek žene do nejakého úplného extrému, tak asi to nie je dobré.
Hej, no a potom vlastne bola Obluda, tam to prešlo do Obludy, všetko, to bol dobrý klub. A z Obludy už keď odišli ľudia do Prahy, tak vlastne už je teda akože Fuga. Fuga je taký ďalší. To je ten undergroundový, ale tam už vlastne akoby my sme není doma. Nie? Hej, no, nás už tam moc nevolajú. Hej. To je také. Ale tak nám že nikam nevolajú. Hej. No, áno, nikde sa to tak vyvinulo. A však máme Randall, to je akože paráda, nie? Mm-hmm. Že to je úplne že profi. A ešte napríklad, že Colosseum, to je, že MMCčko, že pri Randalli a Colosseum, to je paráda. To sú najbrutálnejšie kluby, to ani vonku také nenájdeš. Mm-hmm. Aj že prístup, zázemie, že všetko. Že najhoršie je, tak je to realita, že máš malý backstage, kde máš nahádzané veci hneď vo dverách, lebo všetci to tam zložia a utekajú na pivo. V MMCčku je to celkom fajn. V MMCčku, hej, ale že inde. Ne, že každý dá gitaru do dverí a uteká si pivo šláhnuť. A je tam tma a zima a smrad a toto. No, že to je realita a potom si vďačný za všade, kde to funguje nejakým spôsobom. Ale celkovo, no neviem. Akože tá kultúra... Ja si napríklad myslím, že ten diskomfort, čo je, že ten je akože není úplne na škodu pri tejto tvrdej muzike, že potom si taký viacej ostrý, naseratý. Mne sa to napríklad, mne to nevadí, že keď je niečo, akože keď je fakt, že malé pódium, čo sa stávalo v Liptovskom Mikuláši, že sa tam nezmestili my, čo sme traja, tak to bolo trošku už akože na hovno, ale také tie backstage, že sa nahatý s holou ryťou tam prezliekame, no tak to už ja beriem, že to tak už musí byť. Hej, ale tak to by nebolo také strašné, ale si vieš, že odohráš koncert, spotený tam 30 ľudí, z toho akože 4 sú z kapely a 20 kamošov nejakých, čo tam nabehne a ty sa ideš prezliecť, ne? A zrieš, že hej, píš tá hola ryť. A to sa deje 20 rokov. Ale furt, no. A mne tiež furt každý na ryť kúka. Je to taká blbosť, však to poznáš asi, ne? Ako boli, ne, však oni, no. Kubo Zadakty, ten sa neprezliekal. Ten bol normálne, že odohral koncert v tých riflách, čo došiel, celý sa spotil a v tom aj odišiel. Na bicie, alebo? On hra na bicie. Celý sa spotil a v tom aj išiel. Tak to je ako že drsňarina. Ale on možno mal tie trenky z lamy. To by vám Jan Kneží vedel povedať, to sú z lamy, ne? A to si nemusíš prať. A to iba... To aj na cesty sa nosí, to šína z longy. A to je obdobný materiál potom, jak tie vaše bundy. Hej, no tak ale tieto smrdia, ale len tie z lamy a z jaka nesmrdia. Ono to sú také vlastne, že chlpaté trenky, normálne, ale sa nesparujú. A môžeš byť v tom týždeň na nejakom výlete a vôbec nesmrdíš, iba trochu jak lama. No. A to Šína hovorila, oni tak na turné išli, Šína z Longital, vieš, že išli na turné a že vy ste nič nemali so sebou nejaké. A ona, že tak my máme takéto tieto turistické veci, drahé to je jak šlak, tie z lámej srsti, alebo a ešte z jaka sa to robí, čo má tie parohy veľké. No. Jak, čo má príriti. Jak. No, hey. Z toho sa to tak ušula, no a tak sa to v tom funguje. A dá sa mať... to aj potlačiť, že tam máš nejaký potom svoje logo nejaké. Iba jak, na tri písmena sa tam dajú napísať. Lebo čokoľvek už není z jaka, tak tam smrad privoláva. Lebo to sa aj mesiac nemusíš si to prať. Ani nikdy vlastne. A že vraj, keď to opereš v teplej vode, sa to zrazí. Preto aj tie zvieratá žijú vysoko v horách, aby sa nezrazili. Lebo oni do teplej vody to zviera živé, tak by sa takže nezmestilo. Takže neodporúča sa prať. Hej, by sa do kože nezmestilo to zviera. By sa zrazilo. Ďakujem chalani za odpovede. Dostávame sa k takej mojej veľmi obľúbenej otázke, alebo teda respektíve mám rád odpovede na túto otázku. Keď si tak spätne zoberiete o tú vašu nejakú koncertnú, vaše akcie a koncerty, čo máte odohraté, tak ktorý by ste považovali taký za úplne že najhorší koncert a ktorý zase naopak, že úplne že topka, že dodnes spomínate, že to bola fakt, že možno aj najlepšia akcia, ktorú ste odohrali. No ja poviem zatiaľ najhorší, najlepšie ešte neviem. Najhoršie si pamätám, že boli turné po Nemecku, čo sme išli s Betónom. Ne, že najhoršie, akože pocitovo to bolo na hovno, lebo to bolo strašne vyprázdnené všetko. Aj tie mesta boli také chladné, vtedy bola nejaká jeseň, ne? Tam nikto nebol, proste iba to boli také, niektoré také skvoty a proste nikto tam nebol. Aj v tých skvotoch tí ľudia tam neprišli a my sme hrali vlastne jeden pre druhého, jedna kapela pre druhú. No, tak to bolo akože stret s tvrdou realitou. Ale vieš čo, niekedy možno aj takéto akcie sú super. Hej, no. Ono to bolo super, ľudí. Hej. Ale tam neboli, že super akcie, ale že super výlety. Že super výlet, že dve kapely v dodávke a srandy týždeň. No. Ale už teraz, jak človeku pokročí vek, tak si zistí, že
už nie je na to čas, že chodiť na takéto výletíky. A to bolo pekné, že však ideme zahrať do hale betoňákom koncert a oni nám. To bolo potom ešte depresívny, bol celkom turné z Lord Alex. Ja, aj to bolo pekelné. Lebo sme si tak akože mysleli sme si, že to bude také, to bolo Vandali Lord Alex, ne? Mm-hmm. Že tak oni mali ten také veľké skúšobne, kde mali bedne proste tú chladničku na basu. Mm-hmm. To sme nosili a všade sme to nosili a tam bolo proste pár ľudí a, to, a vždy sme sa ponáhľali piatok, nestíhali sme, tak to boli také dve šlapnutia do hovna a ten dobrý ich bolo asi, tých bolo už teraz posledné roky dosť veľa, ale ja mám rád koncerty, kde na zvukovej skúške už ľudia začínajú akože pogovať. Že my iba skúšame mm-hmm. zvuk, že dajte si niečo, povie zvukár. My začneme nejakú blbosť a už je ako pogo, tak to je super. Inak to bolo v Trenčíne. Hej, a teraz akože, ja mám rád takéže zvláštne koncerty. Teraz sme v Turzovke hrali naposledy v takom, čo to, trhovisko. Normálne je tam trhovisko, že tam ryby predávajú a kaleráby. A to zramovali a spravili tam akože festival a ja som dostal mikrofónom do zubov, takže mi jeden, že normálne mi na sklovine iba zub ostal, teda sklovina a trochu bieleho a zo spodu som povyplúval kamienky. A to je akože v pohode, len druhá čo, akcia toho večera bola, že tam žumpa vybuchla rovno pri mne, jak tam bolo plno ľudí a všetci pojedli, neviem čo, tak chodili na veľkú aj na malú a zrazu týpek hovorí počas pesničky do ucha, hovná vybuchli, prestante hrať, žumpa vybuchla. A oni, ty kokos, ty si zrazu to sa ako zastavil. No ja som zastavil, že čo? No je, hovná tečú, všade. Nie. A tam pri nás bol ten odtok a bol prekrytý vlastne akože... Ako tam priamo niekde, že pri podiu? Ľudia na tom stáli. Aha. A to bolo vlastne, že taký jarek, cez ktorý išli one, tento odpad z človeka, z mnohých človeka. A bol na to len taký betón a nejaká železná, ona, taký plát a už toho bolo moc a niekto mal nejakú túhú stolicu asi a začal to prskať von, vieš, a potom došli takí dvaja týpci v monterkách, že pauza, ne? Hadicu brutálnu a veľký prúd strašný, a že tam oprskalo všetko, nástroje, aparatúru, ľudí prizerajúcich sa, no a tak potom to zakryli zase ten plát kovový tam dali a išli si dať guláš donútra, úplne, že takže dobre vykonaná práca. My, vážení, sa o umenie nezaujímame, urobíme si svoje a najeme sa. Tak toto bolo strašne pekné. No. A čo, knežíku, pre teba, čo sa ti tak zárilo do pamäte? A otázka bola, že najlepší alebo najhorší koncert? Aj. Áno. No, dobrých koncertov bolo veľa. Skvelo vyšlo MMCčko v roku 2017, myslím. To bol výborný koncert. Potom aj veľa veľmi malých koncertov bolo výborných, ďaká Intimite. A najhorší koncert bol s inou kapelou. A to mi vlastne teraz napadlo, lebo zlý koncert s Čadom nebol žiadny. Najhorší koncert bol, keď sme mali hrať na Pohode o 3:30 a keď sme mali začať hrať, tak zrazu prišlo strašne veľa ľudí do stanu. Že fíha, že to je popularita. A vtedy práve spadol vedľajší stan, to bola Pohoda 2009, no myslím, takže že sa koncert neodohral a namiesto toho bola trojhodinová evakuácia. No, takže keď sú všetci nažive, tak každý koncert je dobrý, myslím. To je si taký existencialistický rozmer do toho vniesol. Som skôr čakal také nejaké príbehy spojené možno s nadmernou konzumáciou alkoholu a potom adekvátne ten výkon na tom pódiu a takéto nejaké... No, čakal tým, že nepijeme, nefajčíme. My sme abstinenti, takže... No, a ja si občas dám rum, teraz to prezradzam. A som na etikete jedného domáceho piva. Piešťanský pivovar. Dobre, tam je, že Vandal 14. Kam už si to dal, keď už také oči mal vypulené. Chodil jak Rigoletto. Nebol zvyknutý na také pivko. No, ale ináč, že neviem, čo. Čo sa stalo? Na jednom koncerte, ináč, čo by som porozprával, v Oblúde to bolo, tam si niekto donesol takú peknú frajerku, nejakú, čo nebola zo scény a mala takú bundičku s kožušinovým límcom. Sme hrali, niekto sa tak nad ňou vstýčil a nablval jej do tej kapucne. Potom hovorili. Takže to sa stalo. Takže takých historiek je veľa. A potom boli tie veľa koncertov, kde sme hrali na zemi.
a ľudia, veľa ľudí proste, a keď sa začne akože tá masa pohybovať, to tak vlní sa to celé a sem tam sa urobí proste circopit a z toho vyskočí človek, údrie, ja to beriem zo svojho pohľadu, čiže do bicích. Áno, áno. Zobral mi na Morave také bývalé koncerty, kde mi zobral vlastne hajtku, kréž a ja som proste ďalej sme drvili a proste do nekonečna proste stále to musíš ako do nich pumpovať a to stále to žije. Tak masa sa tak, ja to tak vidím iba, že to až niekedy je to také jak trojmetrové, keď ešte zdvihnú človeka na ruky. Kokos. Toto mi pripomína, neviem, či ste niekedy hrali v Kolotočove. Myslím, neviem, no, v tom Liptovskom, hej, hej. No a to je presne takýto podnik, ale podľa mňa tam bývajú úžasné akcie, no, že aj tam... napriek tomu, že to technické celé vybavenie tam je také, aké je, to sú úžasná atmosféra. No jasné. Však tam si spravili ľudia tie z Buzogáne, sekery a taký obrovský kartónový tank, ktorý, ako to bola súkromná vojna vtedy. Hej. A ten akože putoval nad rukami a to je aj video z toho. To bola dobrá akcia. No. Ale bez toho aj, že by človek nejako, že si myslel, alebo čo to nejak, že haluzil, nejaká paranoja, že vidím, že aj ten prístup trochu sa zmenil k nám, že potom, čo som ja bol napríklad, že v telke, v nejakých v reláciách a takto, ne? Že ten underground, aký by, že nás tak nebere, nie? No, či no, existuje jasne. Ešte, to ja som akože zadebila. Ja aj ty už komerčný. Áno, ja som už komerčák, ale taký tá miera komerčnosti je takto a názorovo, akože nesedíme, a neviem, no. A to vždycky tak je, no. Musí to byť, človek musí mať aj nejakých neprajníkov, aj nepriateľov, keby nemal, tak akože však, tak potom by asi ani neexistoval. Super, chalani, ďakujem krásne za odpovede. Ja by som navrhol si zase urobiť hudobnú v úvodzovkách prestávku a po live sete sa vrátime naspäť k rozhovoru. Takže čat priamo v Harveyho kavárni naživo. Titulná skladba z nového albumu Medvede. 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 Best to Medvede. Horskými priesmykmi necesta nevedie. Za dolu do mesta valia medvede. Medzke sú medvede. Medzke sú medvede. Vyžrali smetiaky, pošťali na mestia. Je ich tak veľa, že sa nikam nevmestia. V meste sú medvede. V meste sú medvede. Ľudia sa boja, volajú po náprave. Lenže medvede sa vypravi práve. Na odtým ľudí veste sú medvede. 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 Zožrali fízlo, smrdia po obede. Medvede. Medvede. Takže po live sete sa znovu vraciame naspäť k rozhovoru s chalanmi z kapely Chat.
Ďalšia téma, ktorej by som sa chcel venovať, vy teraz púšťate von nový album. Dokončovali ste nový album, tak viete nám pár slov k tomuto povedať? No možno je to, určite je to prvý album, na ktorého názve sme sa nevedeli zhodnúť za celé tie roky a sme hlasovali o ňom. A normálne hlasovanie bolo tajné, hoci sme štyria a výsledok vyniesol Valér a vlastne vôbec to nevychádza, ale teda je tak, jak sa rozhodlo. Bude sa volať Medvede. Medveď, a vieš nám povedať aj... tie ostatné varianty, ktoré boli... No, bolo ich tam veľa, ja som vám to aj posielal, niečo bolo. No, to ja neviem vôbec, čo... No, bolo, že urážanie hudby bolo také, lebo to máme aj pesničku, aj klip na to, že to bolo také, sa mi to tak pozdávalo, hej, že je taký manifest, ale to sa Jankovi Klimovi, Knežíkovi, muzikologovi moc nepozdávalo a nakoniec ani Valérovi. Lebo Janko, no, mne sa to nepozdávalo iba za to, že ja nezjavuje sa mi k tomu žiadny obraz. Uh-huh. Čiže je to také všeobecné. Nekritizujem, že by to bol zlý názov, ale je to trošku ťažšie by to bolo spraviť nejaký obal na to. A často nastávajú takéto situácie, že sa neviete zhodnúť na nejakých veciach, alebo skôr tam je taká symbióza medzi vami? Nejak sa to vyvinie vždy. No tak vždy to tak bolo, len teraz to tak nejak tak zvláštne sa to vyvinulo. Neviem, či ten názov akože je najlepší, ale hovorím, že keď ešte nás čaká 10 albumov, tak je jedno, jak sa tento volá. Keď nenahráme žiaden, tak posledný album bol s čudným názvom Medvede. Ale to budeme aj, teda hráme tú pesničku a to je vlastne, že taká tá absurdita, že v meste sú medvede, to si nevedel. A není to recesia, ale to je vážna vec. Sú tam vlastne na tom albume také akože obrazy toho, čo sa aj akože teraz deje, tak jedna z tých kauz je o týchto medveďoch a tá nám prišla celkom taká streštená, vtipná. Hej, lebo vymýšľame, že čo, že však spolu sme urobili, teraz s Valérkom to berem v tejto zostave, za tých, neviem koľko z tých rokov, toho 2003, nejakých zložili a nahrali sme okolo 120 pesničiek. Aj Vandali, aj Čat. A to je veľmi veľa. Vieš, že ešte, že témy, lebo niekto, že to spravím to, niečo tam spievaj. Ale to, že niečo tam spievaj, je strašná kravina, lebo tým tú pesničku zabiješ. A pesničky, ktoré napríklad, že sme im nedávali nejak veľa, tak vďaka textu fungujú. A pesničky, ktoré sme mali radi a ktoré normálne, že hrali dobre, že bez textu, keď tam ten text nesadol, to umrelo hneď. A to je vlastne škoda. A potom si vždycky, že keď je odflákaný niekde text alebo nedobrý, že nezarezonuje, no tak to je zabitá pesnička vlastne. A ťažko to je, vieš, a pri tom množstve. No máme tam aj, čo tam je? Že aj také zvraty, že aby to človeku zostalo. My sme jediná kapela, ktorá použila, metalová kapela na svete, slovo kosodrevina v texte, ešte na albume. Ale zase rozpor použili, mne sa rozpor páči v tomto, že oni tiež že dávajú neobvyklé slova, ale také, že sú také zvláštne neobvyklé. Že čo to, biotop? Biotop. To bolo vo Vlkovi mysle. Áno, že Drop stráca svoj biotop, vieš, to je paráda, to vždycky. Ondatrovi teda za to gratulujem. No a teraz máme taký zvrat, máme tam pesničku Surovec, ktorá odkazuje aj na album Bastard trochu. Áno. Tak tam, že čo by mohol taký ten Surovec robiť, taký Surovec, ktorého sme ešte nepoznali. A dali sme, že šticuje diviaky. Vieš, čo spravíš? Že šticuje diviaky, ľudí bije, hovorí, že to je jeho vec. Ni pred nikým sa nepokloní, Surovec, že je taká vlastne vtákovina, ale na druhej strane je to aj také, že vtipné, že si to aj zapamätáš, že čo, že čo taká blbosť, no s tými medveďmi to je. A sú tam aj temné veci, to vždy, to sa nám nejak tak vyvinulo, od Démona samoty, vlastne na každý album sa snažíme nejakú jednu, dve, čím ďalej tým viac tých pomalejších vecí je. Áno. A oni majú zvláštnu atmosféru, že to sme nevedeli, aj sme to nevedeli pomale hrávať, aj nám to nejak nešlo do ruky, aj sa hrajú oveľa ťažšie ako rýchle, no ale myslím, že stoja za to. Aj ľudia ich majú radi, to je tiež taký paradox. A možno... No ja si myslím, že nám práve, že hrajú dobre, ale ako keby... Ale že... niekedy to sme to nevedeli, ja som to nevedel hrať vôbec. No máme tam, máme v niektorých akože rýchlostiach BPM metronomových, nám to hrá, a niektorých nám to nehrá a tam sa snažím napríklad, že tam taká pesnička Dunaj, tak to je z nejakých tak v takej metráži, že to tam nehrávame skoro nič. Ale... Akože je pomalá. Je taká strednotempová. A tá sa strašne ťažko hrá tam spolu so spevom. Tam aj spev, aj texty, všetko sa nám tam ako ťažko dáva, ale nevadí. Tak akože skúšame vždy, keď robíme takto album, tak
je tých nápadov akože dosť a na skúške vlastne, ja som, teraz sme to robili tak, že nebolo až tak úplne veľa času aj kvôli rodinám, aj robote, ano. Aby sme nejako akože jamovali, takže to tak nejak pripravujeme mimo skúšok a na skúške už to iba sa tak kompletuje a posudzujeme, že či stojí za to tá pesnička. Inak veľmi dobrá skúsenosť je to zase, Valer si tak dáva na to záležať, že sme nahrávali v tom štúdiu Sono. Áno. V Čechách, že tam fakt, že Kabat tam nahrával, Lucie, a to sú už také, že iná liga kapely, a zvuk majú fakt, že svetový, a tí ľudia, s ktorými tam spolupracuje, že je tam Milan Cimfe, že to je úplne, že legendárny človek, ktorého meno vydám na albumoch Tri sestry, víš, Tri sestry bola taká zásadná kapela tiež, od 90. rokov, vieš, že on tam pri tom vždycky bol, pri Kabatoch bol, a môžeš sa opýtať, že počúvaj, toto keď znie takto, jak sa to robí, lebo na niečo nedojdeš. Normálne, že môžeš skúšať a napríklad, že čo sme tak nejak, že Kabát, jak to robia, že to nechceme za tomu prípodobniť to ani náhodou, čo to je úplne že iné, ale že jak to tak znie, že koľko je hlasov vlastne a že ten vodiací hlas, tá vodiaca linka, že je tam 8 alebo 12 hlasov, ktorý ty počuješ jeden iba, že v tých zboroch je 200 hlasov. Vieš, my sme teraz mali, že 8 ľudí nám refrény naspievalo, čo sme, to sme v Bratislave robili, 4 krát, to máš 32 hlasov a není to veľké. Že ty kokos, že spraviť, že fakt, že chorál, to je úplne, že ťažká vec. A no, nevieš to. Ani dám nám to moc nevedel v Bratislave nazvučiť. Kalanisko. Že nemá s tým skúsenosť. Zase v týchto štúdiách veľkých, kde chodia veľké kapely, nemajú skúsenosť s metalom. To je tiež taký paradox. Ten album Zabima je celý mixovaný v Sono a on má veľmi zvláštny zvuk na takú našu muziku. Je taký divne teplý, zvláštny a taký temný. Lebo tam smutný. Už potom smutný, no. Tam vlastne z teba, to už z teba ťahá. To dobré štúdio neťahá nástroj, ale ťahá teba. A to je zloba. To som nikdy nepochopil, lebo v tých malých štúdiikách to ti zaznamená ten rachot, čo ti ide z albumu, z oného aparátu, ale tie brutálne štúdia sú takéto. Že každé má svoju atmosféru, úplne inú. Takže bolo by to aj dobre ísť niekam si fakt, že do nejakých ešte veľkých štúdií sa pozrieť aspoň, alebo niečo nahrať. Ale zase mi to tak úplne, že nesedí, to v tom Valer a Knežík sú zase skvelí, lebo oni hrajú dobre, vieš, a ja to už nejak tak došmodrchám. No. A tento posledný, tá mixáž tiež v Sone prebiehala? Ale... Ne, tak to sme dávali tomu, čo Bastarda robil. Sa volá Daniel Bergstrand a on je vo Švedsku, teraz robia štúdio s gitaristom v Meshuggah, to sú taký akože metalové legendy švédske. A to tam oni majú proste veľkú scénu zvukársku. A nejak sme ho zohnali, tuším, neviem, cez ktorú kapelu už to nepamätám, ale robil on Amon Amarth a také... Až také, Behemoth robil, tuším tiež, ne? Môže byť aj, že Behemoth, už si to presne nepamätám. A je to, vyzerá, že je to dobrý týpek, sa vyjadruje aj akože k pesničkám, že či ktorá sa mu páči, a že tak mi to, že my iba mailovo komunikujeme, tak sa snaží mi akože odpovedať na a písať, že teda, že dobre sa mu to robí, alebo nejaké problémy, alebo čo. A myslím si, že sme sa tak dobre akože nejako zladili tiež, že to fungovalo. On to vždy veľmi chváli a vlastne keď som mu písal teraz, tak si spomenul, že to bola pre ňoho, ten Bastard, to bola pre ňoho taká akože veľmi bezproblémová spolupráca, aj to mixovanie, že bolo také ľahké. Takže si išiel do toho znova, lebo oni už postúpili akože na takú cenovú úroveň, ktorú by sme si my asi nevedeli dovoliť, ale tak som ho nejak ukecal. No, aj ten štýl toho vlastne, tie pesničky, ak sú porobené, sú robené furt na trojku. Akože, že bicie, basa, jedna a dve gitary sú tam, čo ja nahrám, no tak je to takto, že jednoduché, že tam nie sú nejaké vymyšľance. Vieš, lebo ľudia to si myslia, že to v štúdiu oblafnú, čím viac sa to tam dajú, že to bude lepšie, ale túto mi fakt, že vždycky dám za príklad starý Misfits do 78. To si vypočuj, hrajú tie isté riffy, jak všetky kapely, lenže to má niečo viac, lebo tam dávajú dušu. Tak. To je úplne iné. Veľa zvukárov z tých menších štúdií s menej skúsenosťami, oni vlastne, keď im dodáš menej stôp, že není tam, nie sú tam nejaké klávesy obrovské, ktoré všetko proste obalujú s tým zvukom, sú tam iba bicie, dve gitary, basa a spev, tak oni sú vlastne nahratí, oni to nevedia prifúknuť, nevedia ako keby, že to zmixovať, je to iba také nejaké mdlé, slabé,
a my si vždy myslíme, že to musí sa to dať urobiť brutálne a to sa nám potvrdilo iba, že v zahraničí nám to tak vedia. Ale aj v tom Sone, ak nám to zabíma, mixovali, tak tam je napríklad konkrétne v pesničke Zabíma je iba jedna gitara hra. Vieš, lebo tam bola vybrnkávačka a potom také, že nejak to nepasovalo, to bolo také čudne zdvojené, tak znel, že necháme jednu gitaru a normálne ti hrajú, však aj Remons má jeden album s jednou gitarou, iba tuším nahratý, a že hrá to, normálne to hrá to dobre. No. Inak mi sa ten zvuk akože ľúbi, toho albumu. Hej. Že není metalový, ale je ten iný. Ten metalový zvuk, tí ľudia majú tak uši na to nastavené, poslucháči metalový, že je to také presaturované, také strašne také, všetko je tam strašne zvýraznené. Ja to chápem. Vy ste napríklad nikdy nerozmýšľali, keď sa bavíme o tých koncertoch, že druhú gitaru tam pridať? Takto, na jednej starej krastovej kazete bolo, že kontakt znamená konflikt. To znamená, že čím viacej ľudí, tým viac nedorozumenia konfliktov. Chvíľu s nami hral aj Semiš, ale to len nejaké dva koncerty, taký kamoš. Áno. Potom z tej spolupráce nejak zišlo. Neviem, nie je to treba. Malo by tam niekoľko problémov a to, že sa nezmestíme do auta, je jeden. To je zásadný. To je zásadný. A akože podľa mňa by to nebolo zlé, ale podľa mňa by sa stalo to, že ty by si prestal úplne hrať na gitaru. Hej, lebo ja som lenivec, mňa to núti, ja som ani není gitarista, aj keď hrám 25 rokov, to by som len spieval iba najradšej, to by bolo fajn, no, takže dojde no, s mikrofónikom. No, ale dobre, ten zvuk ti veľa spraví, ale dneska už aj kapely, že čo si doma nahrávajú albumy, napríklad aj teraz Nové katastrofy, čo je, ne? Však to má akože dobrý zvuk, už zase o ten dobrý zvuk ani vlastne nejde. Lebo už má každý dobrý zvuk. Ne? Už to není, že na telefón nahrať. Aj to, keď si nahráš nástupy na telefón, aj to má dobrý zvuk. Že tie pesničky sú jakéby základ. Knežíku, áno, no, ale tak najlepšie je, keď sa to všetko zlúči dokopy. Aj. Aj zvuk, aj pesničky, aj vizuál, všetko. Klipy. To tak, no. Malé obsadenie, málo ľudí, tam... To je proste... A ten honorár potom sa ľahšie delí, jasne. Vlčím dielom. Tak, super, takže určite sa máme na čo tešiť. Takže čakáme na medveďa a... Medvede. Inak, veď, jak sme točili klip z Bojnické mori, si to je taká kooperácia s katastrofakmi, no, tak bol veľmi veľký problém zohnať masku medveďa. My sme chceli tú ozajstnú, ale to zháňali, ja som pozeral tiež všade a nikde to není. Tak nakoniec ja mám si... aj kamoša, ktorý robí, že v takom štúdiu, kde natáčajú rôzne seriály, aj pre Netflix zahraničné, a tak som sa nejako cez svojho brata ho pýtal, že či nevie zohnať proste reálnu masku medveďa. To akože není šanca, že drahé, strašne. Tak sme zohnali len takú halloweensku. Čiže to je aj výzva pre tých, čo nás vidia. Ak by niekto vedel vyrábať autentické masky medveďov, bol by pekne v balíku. Ale vy ste mali krásne masky aj vo videoklipe Ľudia smrdia. Hej, to bolo taký, to ani neviem vlastne ako vzniklo. To som vyrobil, viem, že išli sme s deťmi niečo kúpiť, nejaké zase detské oblečenie alebo niečo, a u nás v nákupnom centre je taká predajňa, že Tiger, čo je čínske nejaké proste blbosti tam predávajú. Dosť je to populárna predajňa. A my sme sa... To je tak... nejaká švédska, tuším. No, švédska, no. Je to povedané, že to je jedno. A proste sa to robí v Číne. Hej, a išli sme a tam bolo na vešiaku, boli také úšaté čapice, ale to bolo také, že ako tvár máš voľnú a zapínaš si to pod bradou. Ja neviem, či to bola maska alebo čo, ale bolo to proste... A tri tam boli. A nič to nestalo. Úplne som to kúpil a k tomu mi ešte prišlo, že ešte musím akože urobiť nejaké také, ak majú opice v planete opic, tej starej, že také prilepené fúzy, a proste nejak to tak vzniklo, že ostré zuby, a proste chcel som, aby sme v klipe vystupovali ako, nie ako ľudia, ale... Ano. A nejaké také zvieratá z lesa alebo niečo. No. A bolo to plná úplná sranda. Aj keď my sme to vlastne mali spravené tie masky dávno vopred, lebo sme hrali koncert v Prahe v Modrej Vopici, kde som si dohodol s tými organizátormi, oni sa ponúkli, že budú to točiť, a tak ja som to rovno, že tak nech nám natočia akože klip. Áno. A tak tam sme už došli vlastne, a to bolo o dosť skôr, než sme natáčali celý ten klip v Bratislave. A to potom kamoši točili s nami, a bola to celkom sranda. Dobre to dopadlo. Aj to tam cítiť podľa mňa z toho videa. Hej.
Ďakujem chalani za odpovede. Posledná otázka v rámci tohto vstupu. Taký novodobý fenomén, možno týkajúci sa až nie tak tej metalovej, skôr tej punkovej scény. Nazi punk. Ako to vnímate vy, alebo ako to chápete, lebo podľa mňa to je taká vec, že úplne scestná. Čo si vy o to myslíte, aký máte vy na to názor? A to, toto ja som vnímal už akože dávnejšie, že robil som koncerty nemeckej kapele Entrails Massacre. Áno. To boli kamoši, my sme aj plátňu s nimi vydali, aj nám robili koncerty v Nemecku a tak, a došli do Bratislavy a zrazu tam bola nejaká bitka pri ich dodávke. Oni kúkali, že čo to je, že pankači sa bývajú, že nejaké hnusne. Niekto hovorí, že toto sú Nazi punks. Oni, že to jak môže byť, že to neexistuje. To je úplná blbosť, že neviem, jak sa to zrodilo, ale tak je to kravina, samozrejme. Neviem, to je, neviem akože, čo to symbolizuje, kam to má spieť, ale je to blbosť. Je to blbina. Čiže to tam, nepatrí to tam, jednoducho. Aj normálne, akože nejaký... Teda môj nejaký taký subjektívny názor, že ľudia, ktorí takto nejako sa prezentujú alebo fungujú, že sú dosť tolerovaní aj v tej punkovej scéne, čo je pre mňa taký paradox, lebo pre mňa bol vždy punk o nejakej slobode myslenia, o tolerancii a o týchto veciach, tak preto sa mi to tak bije, ale vnímam to fakt tak, že aj veľa ľudí, čo dlhé roky sú v tej scéne, tak akože nejako tak lightovo sa k tomu stávajú, tak... Ale možno to je aj také, že prehnané to, že Nazi punk sú nejaký, čo ja viem, jedovití ľudia, čo chcú provokovať za každú cenu. Už frustrovaní zo všetkého. Neviem to ako pomenovať. Ja sa s tým moc nestretám. Aj tým, že vlastne už sme nejak, čo mimo tej punkovej scény, a tá metalová je taká svojská, že tá je veľmi taká... Tá je skôr taká akože satanistická. Satanizmus, ale aj veľmi pacifistická zase. No. Tam to je o tej obrazotvornosti, že ona to nemá nejaké názory, hej, že by tam boli. Jako to spievajú ľudia o ufónoch, však aj Misfits spievali o ufónoch, alebo o ďáblovi, furt rohatom, kopítka, hen tieto one veci. Tak neviem, a v Čechách je to ako, my veľa hráme v Čechách, mm-hmm. Na Slovensku nejak... Buď sa moc nerobia koncerty už, alebo nás nepozývajú, tam tu hráme skôr tak, keď si sami zorganizujeme turné, uh-huh. A v Čechách je to stále taká tá klasická metalová scéna, presne o týchto kopítkach a rohatých a o pive a... No, čiže tam bolo akože pozdrav týpek, ne, došiel, že Satan Akbar, ne? Takže toto je taká blbosť. Ale ja to ani ináč, ten punk, čak podľa mňa punk zdochol, akože ne, to sa stalo. A to není, že fráza, ale pred pár rokmi, ne, jak sme prestali s Vandalmi hrávať nejako, že aj Slobodka, koľko ľudí mávala na koncertoch, ktorý mal, že 500, 600 a zrazu, že 150 a takéto. Davovka posledné turné, akože dobré, že, ale ináč, poďme, to zdochlo. To už, ale podľa mňa aj metal zdochína, neviem, to sa vždycky prem s kamošom, s tým Rudým Rusom, čo má tú metalovú reláciu v rádiu a on, metal je na vrchole. Ja hovorím, hovno je na vrchole, keby bol, tak nejsú furt na vrcholoch rebríčkov Iron Maiden, Slayer, Metallica, hej? Kapely, ktoré boli na vrchole pred 30 rokmi. Áno. Čiže to už nič, tie nové, to neprevali nikto. Ale zase, keď ako tak lokálne to vnímam, tak paradox, že napríklad taký pre mňa osobne možno hudobný štýl, ktorý už je v úvodzovkách zazený tomu thrash metal, mm-hmm. A príde mladá kapela a vypredáva kluby a koncertné sály, takže... To sa vrátila taká vlna. Ale to je jak keby, že v hippisackých gaťach vidieš teraz tých originál, tak si trápny, ale keď už nové so širkmi zvonové, je to v pohode. A to zase nejak zmizne, čo ja viem. No, ale hej, však tá vlna thrash metalu na západe už vlastne zdochla. Zase. A to je len taký, že si odgrgneš. Možno pozadu trošku, že teraz to prišlo len sem. Hej. Ale my to už, ja to ani tak nedelím už tie kapely, že thrash alebo metal, punk, čo ja viem. No, tak akože sa to, všetko sa to mixuje na tých koncertoch aj tak dokopí. Ten punk teda nie, v Čechách vôbec. A my už sme vlastne mimo tejto punkovej scény. Ja mám rád, ale ja ako keby, že Nazi punk ide mimo nás, aj keď neviem vôbec, kto tam vlastne patrí, ale my sme
Ja to v black metale sú takéto nacionalistické veci a tak tam to je tak jak keby doma. To tam je dlhé roky a tak a ono v podstate tieto vplyvy aj v tej punkovej scéne, že nie je to nejaké novum, lebo však Dead Kennedys kedy mali pesničku, koľko to je rokov dozadu, Nazi Punk z Fagov. No jasne. Ale u nás podľa mňa táto vec, že dobre, možno po páde komunizmu to bolo trošku také premiešané, alebo ľudia nevedeli sa ešte nejako zaradiť, ale vnímam fakt, že jak tak takú smutnú vec, že kapely, ktoré dlhé roky v tej scéne pôsobia, sú zrazu na druhej strane barikády, vieš. A kto vie, či ešte nejaké vlastne, že barikády sú, ja vlastne neviem to posúdiť. Takže vnímam, že pár ľudí, ktorí nejak že inklinujú, že politicky, že doprava, a to je kravina, to je nič, to nemá zmysel. To je blbosť, to je len, neviem, vnímam to jak provokáciu, čistú provokáciu. Lebo iné si zober, že punk, ktorý vždy provokol, vôbec neprovokuje. Boli sme v Londýne, ne? Roman Lariš, u neho sme bývali, kamož nám tam spravil koncert a sme to tam pobehali a vlastne, že však tam... Tam má sídovku, tam má každý druhý. Áno, a kúpili sme zo 70-tych rokov sídovku, tam za 50 eur tam mali vypredanú plesňu v starom obchode, v najstaršom Martens obchode som si boty kúpil, ale vlastne to je už taký, že punk, že artefakt zašlých čias. No. Neviem. A v punku není agresia, podľa mňa. Ja sa, že to počúvam, ešte, že Casualties, to má taký drive, také gule, poriadne, ale ináč nenachádzam nikde. A teraz, keď chcem, že ozaj agresívnu muziku, tak to je hip-hop. Aj slovenský hip-hop, normálne, že keď niečo, že hnusné, že tam je, že agresívne, tak to máš tam. Že keby sme sa už že báli, aj v tom metal je že iná optika, ale tá agresia není. Super, ďakujem pekne za odpovede. Urobme si zase hudobnú prestávku a po nej sa vrátime naspäť k rozhovore s chalami z Čadu. Mŕtvi okolo mňa. Naše ty smysly, kde jsou vaše smy? To vám tak to strašně zničil, to vám dal ranu z milosti. Ne. Mohli jsme spolu rozbit svět, věc víš, že ho si nemal strach. No našli tě mrtvého, pri seriáli. Papučiak! Nie! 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 Živí mrtvy okolo mňa! Živí mrtvy Kobra! Jimmy Murphy! Kobra! Jimmy Murphy! Kobra! Všetci zrazu dospeli, robia to, čo nechceli. Zombíci pokrivení, unavení a zničení. Možno sme len starého veda, čo mrhajú svojim talentom. Možno sme mali skapať tiež a pridaním za demetom. Výbrzvy okolo mňa. Jimmy, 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 Jimmy,
Takže po live sete znovu v kavárni idem na vás, chalani, s poslednou dávkou otázok. Ak by ste mali takú možnosť živiť sa hudbou, ktorú hráte, šli by ste do toho alebo nie? Ty si mal na to takú dobrú vetu. Ja som zabudol. Čo som hovoril? Že lepšie je chodiť hrávať ako niečo sedieť v kancli 9 hodín denne, či ak si ja, no jasné, ono sa tak akože takto, že teraz nikdy sme nemali z tej kapely prachy, ne, mm-hmm. že sme si nebrali a nič, že to je také tak nastavené a ukázalo sa to ako dobrá vec teraz napríklad cez tú koronu nezmyselnú, vieš, že ľudia ostali, že bez príjmu, bez prachov, tí muzikanti, tak máme svoje zázemie nejaké, že robíme, muklujeme, ale zase nie nejaké, že frustrujúce roboty, no a akože, tak hej, čo ja viem, možno by to bolo v pohode. A zase takouto hudbou bolo dosť riskantné. To by bolo a... Tak predávať one, koľko ocelové ponožky na trhu. Tak jak sa s tým uživíš? Vieš čo, skôr, že či by to nestratilo nejakú vášeň alebo niečo takéto, keď už by si to robilo nejako za tie peniaze, vieš? Ja si myslím, že my by sme to proste, že by nás to tak nebavilo, keď sme to mali robiť tak intenzívne. Že to by bolo proste, že trikrát do týždňa skúška a teraz tri koncerty cez víkend, dajme tomu štvrtok, piatok, sobota, alebo nejaké dvojáky a teraz každý víkend a potom nejaké turné a tak, podľa mňa by nás to po takých dvoch rokoch neprestalo baviť. Ja napríklad viem, ja som skúšal hrávať každý deň 4 hodiny, keď som začínal na bicie hrávať a po nejakom týždni a pol som si povedal, že tak buď sa na to vykašlem, alebo budem hrať menej a budem ma to viac baviť. Čiže keď je niečoho príliš veľa, tak ja mám takú tendenciu ísť od toho preč. Takže máme to podľa mňa tak nastavené nejako, že aby nás to bavilo. No, hej, že je to taká sloboda v tom. Mhm. Aj nemusíš rátať s tým, že jak čo nahráš, že či sa to bude niekomu ľúbiť alebo ne. Napríklad ten Bastard bol takýto, poviem, že pre mňa, že keby on nevyšiel, ja som s tým úplne OK. Lebo to bola jediná vec, ktorou som bol, že totálne spokojný a stotožnený. Vtedy nastal taký pokoj vo mne. Tento, čo sa týka, že toho hudobného nejakého pokoja. Uh-huh. A to som mňa, že takú peknú myšlienku čítal, že úspech sa neráta to, či niekto tlieska, ale či príde vnútorný pokoj. A s Bastardom prišiel. No, jak to bolo? Áno, toto je to super. Čaute. Nemusí to nikto počuť, ja si to budem púšťať, ani si to nemusím. Ale akože tak neviem, no čo ja viem, že niekedy aj robota je frustrujúca, otravná, nejaké sú stresy, nejaké pnutia. No a neviem. Neviem, hudobne ja som chcel ako keby, že keď som nemal kapelu, robiť štúdiového hráča, ale potom, čo som bol aj vlastne u Rudyho, keď tam bol Martin Valihora, ten mi to vytmavil, lebo on to vlastne za tým živil tak. Áno. Štúdiovo, že nahrával MC Erika Barbaru, či iba Barbaru, neviem. Týchto Gladiátor, Gulevátor. Nemám takúto solovku, Mikovu tuším nahrával. Miko, Hladky a šeliaké, ale mi to tam začal akože na mňa vybehol, že teda či by som... A to by si chcel? To by si chcel? To? No tak to by som teda nechcel. Takže tak. No, že je tam určite k tomu proste k tej muzike aj takéto tá horká pravda, ktorá by nás asi nebavila. Hej, ale napríklad aj to, že veľká kapela, však u nás ich veľa není, ale že robia už, že povedzme nejaké, že Lucie, ne? Alebo že Kabát, že spravia že pár koncertov do roka, áno. To by mi tiež nedávalo zmysel inač. Že oni to spravia, dojde tam veľa ľudí, to je všetko pekné, ale potom už, že čo robíš ten rok? Vieš, akože si profi muzikant, ešte ten Pepa Vojtek, áno, že dáva rozhovory, chodí hen tam, hrá v muzikáloch a takto, a tí ostatní, čože mňa by to úplne, mňa by to zabilo. To by som úplne... No, my máme takú tendenciu, že keď, jak aj tá korona bola, takže keby sme, že nehrali sme koncerty, ale robili sme ten album aspoň, ale že vedeli by sme vychladnúť. No, úplne tak, že by nám proste údy zdreveneli a bolo by. Takže... Není sú pre vás také, že online nejaké streamy potrebujete to publikum mať a ten feedback cítiť od tých ľudí. No, ale skôr... Nechce sa nám to ani moc organizovať. Ano, ale ako keby, že ten to hranie je proste naživo, neviem, čo hovoríš. Online streamy sú aj výborná vec vtedy, keď človek je povinný koncert zahrať, keďže, lebo na ňo dostal grant.
A to je vec, ktorá sa nás netýka, kapela si na seba. Nebrali ste granty? Nejak vie zarobiť. Je ti kapitán na granta. Blaho Uhlár, tuším, zaviedol. A to nehovorím ako urážku, lebo jednoducho jedný, akože často najvzácnejšie zložky toho kultúrneho organizmu by si na seba nezarobili iným spôsobom. Mm-hmm. Proste ten, nestíhajú tak rýchlo reagovať na to, ako sa menia spotrebiteľské návyky a ako plynú peniaze v rôznych odvetviach hudobného biznisu. Takže to je skvelé, že sú tu tie granty, ale a je skvelé, že sú tu aj možnosti online koncertu, ale pre nás by to nejak nemalo moc zmysel. Mm-hmm. Hej. A niekedy, akože však v tomto sa moc nezhodneme, lebo tie granty, čo sa toho týka, tak akože ja som bol vždy proti, možno raz nebudem, neviem. Ale to, že čo som mal že prsteň po babke a dal som ho do záložne a kúpil som si za to bedňu, ja si to pamätám. A viem, čo to pre mňa znamená, aj to, že som na ne hrajal a že mi ju jeden z jednej kapely odpálil a že to zmizlo vlastne. Keď mi to niekto dal zadarmo, teraz ten príbeh nemám. A nič by to pre mňa neznamenalo, hej. Že vypísal som 3 lajstra, došli mi prachy, dám, čiže víš, že kúpil som si aparát, som celkom v klípku, dobre mi to hrá. Ako ne, však to musí boleť trochu, vieš, však aj o tom je tá muzika, že musí to trochu boleť. Alebo aj veľa. Mhm. No. Že koľkých to stálo vlastne to jazdenie na koncerty a všetko, že aj si vypestovali nejaký alkoholický návyk, alebo čo, ale stálo ich to rodiny, stálo ich to vzťahy, stálo ich to mnoho, vieš, že táto tvrdá hudba. Čiže není to nejaký symfonický orchester, vieš, že máš nachystaný autobus, naskačeš tam a vezeš sa a robíš krásnu muziku. Je to často aj dúpanie po hovnách. Ale stále nás to baví. No čak to hej, takže nemôžeme si pomôcť. No nevieme z toho nejak uniknúť. No. Ani nechcem, však je to dobre už toľké roky, keď to pestuješ. To je, keď rozfofruješ nejaký valec, tak čo to budeš zastavovať? On zastaví aj sám, keď nebudeš to hnať, ale keď trošku len už tak kopeš, tak to ide. Super, ďakujem za odpovede. Pomaličky sa blížime k záveru relácie. Vy ste nám priniesli nejaké pekné veci z vášho merču a rozmýšľali sme nad tým, že akú súťažnú otázku by sme položili a potom Pišta prišiel so skvelým nápadom, takže Pištinko, poprosím ťa, polož súťažnú otázku pre našich poslucháčov a divákov. Tak tá súťažná otázka je, týka sa toho oblečenia, o ktorom sme rozprávali, takže zviera, z ktorého sa robí oblečenie, ktoré sa nemusí prať, sa volá jak? Keď nám napíšete toto, tak dostanete, už hovorili sme o tom, že si to môže na YouTube dozadu kuknúť, alebo si... Áno, odpoveď zaznela aj v relácii a vaše správne odpovede teda môžete písať pod livestream, ktorý pôjde na YouTube a na Facebooku. A ako som spomínal, pomaličky sa blížime k záveru. Máte pre našich divákov, poslucháčov nejaké hlboké odkazy alebo nejaké myšlienky, ktoré by ste chceli povedať? No ja môžem povedať, že podstatné je nevzdať sa. Vzdať sa dokáže každý. Takže makať. Ale nezničiť sa. Makať, nezničiť sa a nevzdať sa. Ďakujem pekne ešte raz, že ste prijali moje pozvanie a snáď sa vidíme niekde na koncerte najbližšie. Tak sa tešíme, ďakujem, že si nás pozval, že si to veľmi vážime a dík, že to robíš, to je zase z našej strany poďakovanie tebe. Ďakujem. Díky. Kapela Čat v Harveyho kavárni. Železný Mejdan! Pičo, kurva, zveš, srdci máme ten svůj dreš. Na srdci do prdele běž, ať mesec hájí svůj neurveš. Co do nás vlítlo před lety, jak z Česky máme komety. My ho to horší než Limor, Thor, Rud, Nebus, Troll, Železný Mejdan. Železný Mejdan. Mejdan! Mejdan! Bylo to v letech, kdy ta
závady, byli ještě chudí a na smrti, a ďábel vzal se Erika. Proč vás jeho veliká, a bych moc prde podají, zýval ďábla v tramvají. Dnes ten trešku dnes kupajnu, hráli kluci za ratajnu, Ernstý Mejdan. Na věky Ernstý Mejdan. Jealousy Maynard! Maynard! Jealousy Maynard! Na wieki Jealousy